Vítam vás na mojom kanáli Jednoducho bez lepku. Na prípravu brinzových halušiek budeme potrebovať 200 g múky, 150 g vody, 3 kusy zemiakov, 1 vajíčko, soľ a podľa chuti cibulu, slaninu, brinzu, kyslú smotanu a syr. Keď máme všetko pripravené, môžeme začať. Slaninku a cibulku si nakrájame na malé kocky a zemiaky si nastrúháme na trecom strúhadle, na akom sa strúhajú jablčká pre bábätká. Ja som použila mixér. K zemiakom pridávame vajíčko, soľ, vodu a múku. Všetko poriadne premiešame, až nám vznikne také husté cestíčko. Najlepšie je, keď nám voda už zovrie, kým cesto pripravíme, keďže od zemiakov začne cesto rýchlo hnednúť. Cez sitko na halušky, strúhadlo s veľkými dierkami či haluškovač pretláčame cestíčko. Nie moc rýchlo, aby sa nám halušky nezlepili. Tie hotové vychádzajú na povrch. Ja ich ešte varím pár minút, aby boli mäkučké. Potom ich sitkom vylovím, odkvapkám zbytočnú vodu a hneď oblievam olejom, aby sa nezlepili. Brinzu si starostlivo premiešam s kyslou smotanou. Na malom množstve oleja si opečiem aj slaninku do chrumkava. Na záver si pripravíme pekne do hneda upečenú cibulku. Keď je všetko hotové, môžeme podávať. Halušky ozdobím brinzou, cibulkou, slaninou a syrom. Ak sa vám video páčilo, zvážte odber a dajte like.